Kolaps vypísal hneď niekoľko otvorených víziev pre tvorcovstvo na rok 2026. Hneď 4 výzvy máme vypísané na rezidenčné pobyty v roku 2026. A to v oblastiach performing arts, hudba, výtvarné umenie a manažment. Jadrom toho, čo vieme poskytnúť pre tvorcovstvo a organizátorstvo v rámci týchto otvorených víziev, je priestor na prácu, na oddych, na tvorbu, na inšpiráciu, na výskum, na čokoľvek, na čo vy priestor potrebujete. Úplne zdarma. Vôbec prvýkrát sme otvorili špecifickú otvorenú výzvu na výstavné a kurátorské projekty na rok 2026 s tým, že môžete pokojne hlásiť projekt už aj na tento rok, pretože v závere tohto roka 2025 budeme celé kultúrne centrum Kolaps otvárať a váš projekt už môže byť tam. No a pokiaľ ste študentstvo alebo čerstvé absolventstvo umeleckých škôl, tak môžete sa hlásiť v špecifickej výzve v programe Youngsters. Tento program robíme už niekoľko rokov a zameriava sa práve na podporu študentstva a absolventstva, pretože chceme, aby študentské iniciatívy a projekty vychádzali z akademickej pôdy a boli prezentované takisto v profesionálnych umeleckých a kultúrnych inštitúciách. A tento rok sme vypísali výzvu pre všetky umelecké oblasti, ktorým sa Kolaps venuje, a to pre hudbu, výtvarné umenie, performing arts, divadlo a tanec. No a v rámci tejto výzvy ako študentstvo a čerstvé absolventstvo môžete žiadať o priestor na prezentáciu vašeho hotového projektu alebo o rezidenčný pobyt na výskum a tvorbu vašeho nového nápadu, nového projektu a takisto i na mentoring. A to hneď v rôznych oblastiach, ktoré vás zaujímajú, v ktorých sa potrebujete dovzdelať alebo v ktorých máte konkrétne otázky. A samozrejme podrobnejšie informácie o otvorených výzvach nájdete na našom webe v sekcii program. Tam máme tieto otvorené výzvy takto pekne pohromade a v popisoch v závere nájdete kontakt na konkrétne osoby z Kolapsu, ktorý môžete zavolať alebo napísať a opýtať sa na akékoľvek špecifika alebo akékoľvek otázky, ktoré vás zaujímajú pred poslaním prihlášky. No a my sa už tešíme na vaše prihlášky. Takže čaute a ešte pekné leto.